Peoplemeter alebo stacionárny bicykel? Tak tam sa nemôžeme veľmi vyberať, to je... Čo by nie? Môžete ale spojiť oboje, napríklad ráno pred telkou byť na stacionárnom bicykli a sledovať Peoplemeter, nie? Nie, Peoplemeter je v podstate taký stacionárny bicykel, dá sa povedať, už v takých veľmi vysokých obrátkach, takže... Chudne sa dobre po ňom? Hlavne, keď sú zlé výsledky, čo? Z toho stresu. To veľmi nie, ale ten stres je, respektíve možno ani nie stres, je to viac adrenalín a... On naozaj je s tým pipnutím tej SMS-ky do toho telefónu, ktorým ráno prídu tie čísla. Je to niečo, čo sa naozaj nedá zbaviť ani počas sviatkov, ani počas Vianoc. Je to bič. Aj vás mykne pri tom, keď vám to pipne? Nie? Nezláknete sa? Nie. Tešíte sa? Tak ako kedy. ale je to také napätie vždy. A niekedy to tak odkladám, že niekedy si hovorím, že nejdem sa ešte pozrieť, počkám chvíľu, idem sa osprchovať a tak, alebo idem si ešte urobiť raňajky, alebo sadnem do auta a pozriem si to. A niekedy to posúvam skrátka. A máte šoféra, hej? Lebo nepozeráte si to za jazdy. Či? Neviem, či počúvajú aj príslušníci, ale ja si to... Nepočúvajú. Keď to zostane medzi nami, ja si to občas pozriem aj za jazdy. No neviem. Pozor, aby ste nenabúrali z tých čísel niekedy. No.